Segedin pôsobí ako oveľa náročnejšie jedlo, než v skutočnosti je. Poďte sa pozrieť, akým štýlom ho robím ja. Začala som tým, že som si očistila bravčové pliecko a nakrájala ho na menšie kocky. Potom som si očistila cibuľu a jednu bielu papriku, ktoré som si predkrájala. Aby bola cibuľa naozaj najemno, použila som malý mixer. Za pár sekúnd ju rozseká na rovnomerné malé kúsky a ušetrí mi kopec času a slz. Niekto by možno povedal, že je to podvádzanie, ale ja hovorím, že je to zefektívnenie práce. Pripravila som si strúčiky cesnaku a v mažiari som rozdrvila celú rastu, ktorú som si predtým nasucho opiekla na panvici. Vďaka tomu má oveľa intenzívnejšiu vôňu. Vo veľkom hrnci som si rozpustila bravčovú masť a na prudkom plamení som v nej po častiach zatiahla mäso. Mäso som vybrala bokom a do toho istého hrnca som pridala všetku cibuľu. Za občasného miešania som ju restovala, kým nezmekla a nezačala byť priesvitná. Potom som do hrnca vrátila mäso a všetko som poriadne posypala mletou sladkou paprikou. Mäso som premiešala a pridala som ešte paprikovú pastu. Tento základ som dochutila čiernym korením, pomletou rastou a soľou. So soľou som to však zo začiatku nepreháňala a pridávala som ju postupne počas varenia. Nakoniec som ešte pridala cesták a všetko zaliala vodou. Ak máte pripravený vývar, pokojne môžete použiť ten, ale ja som vtedy žiadny nemala. Hrniec som prikryla a na miernom plameni som segedin varila dovtedy, kým mäso nebolo krásne mäkké. Medzi tým som si z kyslej kapusty zliala šťavu a kapustu som nakrájala na menšie kúsky, aby sa pri jedení nenaťahovala ako dlhé rezance a jedla sa oveľa príjemnejšie. Keď bolo mäso mäkké, pridala som kapustu a všetko som spolu povarila, kým nezmekla. Nakoniec som pridala 33% smotanu a omáčku som nechala variť dovtedy, kým sa nezredukovala na hustotu, ktorá mi vyhovovala. Segedin patrí medzi jedlá, ktoré sú každým dňom ešte lepšie. Každý deň chutil výraznejšie a lepšie, no úplne najlepší bol v ten posledný deň, keď sa už celý zjedol. Neviem, či je teraz hodný čas priznať, že ja vlastne segedin veľmi nemusím. A napriek tomu všetci, čo ho jedli, povedali, že sa naozaj podaril. A teraz ma zaujíma jedna vec. Som jediná, kto segedinu nikdy úplne neprišiel na chuť, alebo je nás viac. Dajte mi vedieť v komentároch. Pa pa!